tu máme posledné ránečko na našej ceste. Už to len nejako doklepať domov, máme pred sebou asi 550 km. Niektorá predpoveď ukazuje, že má pršať po obede, tak neviem, či cestou domov ešte nezmokneme. Snáď ne, a keď, tak vyskúšame nepremoky. Doma sa už potom vysušíme. Tak uvidíme, jak to pôjde, no. Ideme teraz, máme tu raňajky, ideme na raňajky, uvidíme, či pôjde chalani. Dodo, ako ti chutili posledné raňajky v tráve. Ako na výlete, po svete. Dobre, pekný hotov, to sa mi páči veľmi. Budem ti chýbať zajtra ráno, keď staneš. Ale mne nebude chýbať tvoje chrápanie, dneska si chrápal ako hovado. Dobre, takže nakoniec je dobré, že vlastne to končí. Ako ja by som ešte týždeň vydržal. Ja tiež. Druhé najlepšie raňajky. Potom, jak sme boli pri jazere, kde mali malé klobásky. Klobásky boli najlepšie. To sú výborné. A toto, neviem, dosť málo majú na výber na to, že sú taký fancy podnik, akože. To majú vínové fľaše, všetko, myslím, že nekúkradneme, ale prázdne sú. Všade chýba zelenina. Nemôže mu síce, ale chýba. Na okrasu. Ostatní by mohli. Tak, ale máme ananas. Takže krátke zhodnotenie výletu, začína Bandy. Bolo to miestami náročné, ale miestami veľmi dobré. Veľmi dobré. A najlepšie boli motorkárske cesty, čo sme prešli. Bolo super. A večerné posedenia, to sme mali toto v runde. Posledné 2 dní. Super, vymotorkovaný, vybláznený, vyšantený, necítim si zadok, viem, že musíme ísť sedadlo, ale inak super. Veľa sme videli. Ja by som sa zdržal v komentách. Hej, bolo to náročné, aj fyzicky, aj psychicky, aj všetko, hej, a treba si nechať uležať všetky tieto zážitky a spomienky, lebo momentálne si ich neuvedomujeme a až sa trošku uležia v hlave, tak potom budeme vedieť. A preto nám to Vego všetko natáča. Ale natáčam, aby sme si to vedeli pripomenúť a spomenúť. Ale mali sme zábavu, adrenalín, drámu, všetko tam bolo. Všetko. Normálne telenovela. Áno. Tak snáď už, hlavne aby sme šťastne teda dorazili všetci domov. Už posledných štreku, už to nejak dáme, no. Dúfam, že nezmokneme, lebo sú všelijaké predpovede. Ale majú možnosť moknúť. Dúfam, že nezhoríme. Lebo vstálov to rozpráva. Vidíme. Posledný briefing pred poslednou cestou. V hoteli vyrážame na poslednú výpravu Tohto výletu. Áno, to už bude spanilá jazda. Spanilá jazda. Podielníci elegantne. S Voltarenom na zadku a s jedným ibumertým forte v žalúdku. Necítim žiadnu bolesť. Posledný krát vyrážame. Hotelik bol pekný. Motorky pripravené a naložené. Odchádzame. was given the world with every chance to excel. Hang with the boys
boys and hear the stories they tell. She might act kind of proud but no respect for herself. She finds love in all the wrong places. The same situations, just different faces. Changed up her pace since her daddy left her. Too bad he never told her she deserved much better. Johnny boy always played the fool. He broke all the rules so you would think he was cool. He was never really one of the guys. No matter how hard he tried, up the thought of suicide. It's kind of hard when you ain't got no friends. He put his life to an end. They might remember him then. You cross the line and there's no turning back. Told the world how he felt with the sound of a gat. We are the youth of the nation. We are youth of the nation. We are the youth of the nation. We are youth of the nation. Who's to blame for the life the tragedies claim? No matter what you say, it don't take away the pain that I feel inside. I'm tired of all the lies. Don't nobody know why. It's the blind leading the blind. Guess that's the way that the story goes. Will it ever make sense? Somebody's gotta know. There's gotta be more to life than this. There's gotta be more to everything I thought exists. We are the youth of the nation. We are youth of the nation. We are the youth of the nation. Ešte taká prestávočka. Tak uvidíme, či ešte budeme stáť niekde, alebo či už potáhneme domov. Your blades are sharpened with precision, flashing your favorite point of view. I know you're waiting in the distance, just like you always do, just like you always do. Already pulling me in, already under my skin, and I know exactly how this ends. I let you cut me open just to watch me play. Posledná zastávka na našej ceste v Mekáči v Pandorfe, už len asi 35 km od domu. Ja mám ešte 100 km pred sebou. On má ešte 100 km, my už len 35 km a Májo už je doma. Skoro. No, tento má najbližšie. Tak snáď už to doklepeme ako domov už bez problémov, hej? Bez vážnej nehody, úspešne. Posledné jedlo. Ideme. Čau. My sa asi vidíme. Čau. Skôr či neskôr. Rozlúčka v Mekáči. Ideme. Let you cut me open just to watch me bleed. Gave up who I am for who you wanted me to be. Don't know why I'm hoping for what I won't receive. Falling for the promise of the emptiness machine. The emptiness machine. I keep on lying
Takže už sme šťastlivo dorazili do garáže. Ja a moja motorka. Ostatní chalani sa tiež ozvali, že už dorazili domov, takže všetci sú v poriadku. Čo je super. Zhodnotenie výletu nejaké. Motorky fungovali bezchybne všetky, bez problémov, žiadna porucha, opäť žiadna porucha nebola, čo je vynikajúce. Jedna malá kolízia s Dodom, čo do mňa trošku strčil, pretože som motorku, malé oškreninky a malé drobnosti, nič vážneho. Našťastie sa nič nestalo, takže to je fajn. Druhýkrát som raz položil motorku na pumpe nejak sa začala mi padať prilba, nejak sem prevážila motorka, tak som len tak nepoložil na zem. To sa tiež nič nestalo. Takže motorka v podstate bez újmy. Inak zhodnotenie, prvýkrát sme boli 4, doteraz sme vždy chodívali 1-2, ja a Dodo. Je to trošku náročnejšie, keď už 4 ľudia, lebo každý má svoje nejaké názory, predstavy a jak by to chcel a trošku ťažšie sa to všetko koordinuje. Ale myslím, že nakoniec sa to nejako zvládlo. Boli nejaké sem tam škrenice hore dole, ale zase no, prežili sme to, nepobili sme sa. Snáď zostaňme kamaráti všetci aj naďalej. Myslím, že nebude žiadny veľký problém. Čo inak povedať na záver? No, unavení sme posledné 2 dni takmer celé na diaľnici. Takže teraz akurát sa zotaviť, postrihať tieto všetky videá a pospomínať na všetky pekné spomienky. Výlet opäť náročný, videli sme plno vecí, najazdili sme cez 4500 km, čo je celkom dosť. Takže to bolo celkom fajn. Takže ďakujem za pozeranie, vidíme sa na budúce. Čau.